Krásny deň, milé ženy, vítam vás pri ďalšom videu tu v našej skupine Komunikáciou k blízkosti a k spojeniu. A ja som dnes sa rozhodla prísť s témou, o ktorej sme sa bavili práve v priebehu minulého týždňa v našej skupine. Ja som vám dala otázku a pýtala som sa, ako by ste zareagovali v určitej situácii. A príde mi užitočné, pretože chcem vám aj poďakovať za vaše reakcie, za všetky vaše reakcie, ktorých bolo neúrekom. A myslím, že sme tam vlastne otvorili zaujímavé diskusie pod tým príspevkom a preto mi to dáva aj takú inšpiráciu dávať podobné príspevky vám aj ďalej. A zároveň mi príde užitočné, že pozrieť sa na to viac, pozrieť sa na tie vaše odpovede a pozrieť sa na ne možno z pohľadu aj vašeho, ale aj tej druhej strany a hlavne teda z pohľadu komunikácie samozrejme. Čiže dnes budem hovoriť hlavne o tom, ako reagovať, keď napríklad niečo my potrebujeme, ten príspevok bol o tom, že potrebujem byť sama a tá druhá strana to príjme z nevôľou, buď nám dáva nejakú výčitku, alebo sa zatvári urazenie, alebo sa správa trošku možno ako malé dieťa, že tam je niečo, nejaké také pnutie a má okolo toho nepríjemné emócie a na základe toho potom aj my máme z toho nepríjemné emócie. Čiže čo s tým, ako toto komunikovať a ako jednoducho, čo robiť, keď si to proste tá druhá strana berie osobne. Tak ja teraz pripomeniem tú situáciu, o ktorú išlo. Predstavte si, že poviete partnerovi, že potrebujete si oddychnúť, že teda nebudete s ním, možno to čakal, ale poviete mu, že to teda nebude, lebo vy potrebujete oddych a on možno zareaguje takým spôsobom, že povie fajn, tak teda mi rovno povedz, že so mnou nechceš už byť, hej? Alebo niečo také, niečo možno trochu ironické, kritické, ľútostivé a zároveň aj vy už potom cítite, predstavte si to, hej, ja viem, že niektoré ste písali, že toto sa vám nestáva, ale skúste si to predstaviť v nejakej inej situácii s niekým iným, ako s manželom, s partnerom, že vo vás potom takisto vznikajú rôzne emócie, ja neviem, cítite tam možno pocit viny, smútok, alebo aj zlosť na toho partnera alebo na tú druhú stranu. A budem rada, keď budem vám dávať otázky v priebehu videa, budem rada, keď mi napíšete do komentáre vaše odpovede, a rada si ich potom prečítam. Takže moja prvá otázka hneď je, či ste zažili niečo podobné. Či sa vám už stalo, že vy ste mali nejakú potrebu, či už oddychnúť si, alebo venovať sa sebe, alebo naopak robiť niečo s kamoškou, čo ja viem. A nebolo to prijaté s pochopením. Práve naopak, stretli ste sa s nejakým nepochopením, smútkom, výčitkami, iróniou. A to, čo ma zaujíma v tejto otázke, je, ako vy ste sa pri tom cítili. Hej? Aké pocity ste tam okolo toho mali. Tak, a teraz už poďme k tomu, ako ste vy reagovali na túto moju otázku. Tých reakcií, ako som spomínala, bolo viac. Ja som vybrala 3 alebo 4, na ktoré by som sa rada teraz pozrela a chcem vám nazdieľať, ako ich vnímam. Tak, prvá tá reakcia, ktorú chcem zmieniť, je, že nesnažím sa už nič vysvetľovať tomu partnerovi, myslím si svoje. Čiže ešte raz pripomeniem situáciu, predstavte si, že poviete partnerovi, a teraz potrebujem byť chvíľu sama a partner odpovie, no tak to rovno mi povedz, že už so mnou nechceš byť a vy cítite pocit hnevu, pocit smútku, pocit ľútosti, ste možno nejaké rozladené, hej? A tá reakcia prvá je teda, nebudem mu už nič vysvetľovať, pomyslím si svoje a proste neriešim to. A ja keď som premýšľala nad touto odpoveďou, tak som si uvedomila, že toto je vlastne veľmi účinné práve na to, aby ste vy nejakým spôsobom chránili vašu energiu, že si tým vlastne chránite energiu, tým, že sa nezaťahujete do nejakej hádky, do nejakej situácie, ktorá možno by mohla byť nepríjemná, ktorá by mohla vzbudzovať rôzne nepríjemné emócie, ktorá by vás mohla vyčerpávať, čiže chránite svoju energiu. A na druhej strane, to, čo vám to môže brať, táto reakcia, kedy vlastne nič nevysvetľujete, len si pomyslíte svoje, myslím si, že to vlastne doslova zabucháva, neviem, či je to správne slovenské slovo, zabucháva dvere pred nejakým porozumením, pred spojením, pred pochopením, pretože ten partner vlastne vôbec nevie, čo sa vo vás deje, hej? Prečo vlastne vy nereagujete? Čo si vy myslíte o tej jeho reakcii? Že on vlastne zostáva v nejakej neistote a zostáva medzi vami niečo nevypovedané, niečo nevyriešené. A on sa teda môže cítiť zmetene, odmietnuto a vlastne tá miera tých nepríjemných emócií vás oboch sa môže práve paradoxne ešte zvýšiť. Čiže otázka na vás, milé ženy, ako by to vyzeralo, keby ste dali najavo nejakú tú svoju potrebu, čo potrebujete, ale zároveň ste tam nechali otvorené aj v úvodzovkách otvorené dvere tomu spojeniu, že ako by tá veta podľa vás mohla vyzerať, aby vlastne tam nevzniklo takéto nepochopenie, neporozumenie.
Tak, prejdeme na druhú citáciu a ja zase zopakujem. Poviete partnerovi, že ste unavené, že potrebujete byť chvíľu samé, že si chcete oddychnúť a partner zareaguje. No tak to mi teda rovno povedz, že už nechceš byť so mnou. Hej? Vo vás oboch sú nepríjemné emócie, v ňom možno nejaká ľútosť, smútok, nejaká krivda a vo vás zase možno hnev, ale tiež sklamanie, ľútosť, čokoľvek. Tak ďalšia reakcia by mohla byť, alebo ďalšia reakcia, ktorá sa objavila v našej skupine je, že snažila by som sa to zvrtnúť na srandu. A toto je taká pomerne častý ako keby obranný mechanizmus, kedy my sa bojíme ako keby ísť do tých nepríjemných emócií a bojíme sa ten konflikt otvoriť, pretože otvorenie konfliktu nám ho samozrejme pomáha riešiť, ale samozrejme to môže prinášať niečo nepredvídateľné, pretože my nikdy nevieme, ako ten druhý zareaguje. Takže často my sa ako keby uchyľujeme k tomu, že to otočíme na srandu a to zvykne, alebo to by mohlo, nemyslím si, že to v tomto prípade bude fungovať, ale mohlo by to nejako odľahčiť napätie, keď je niekde humor. Alebo to prinesie proste nejakú ľahkosť, vyhneme sa nejakej dráme silnej. Ale na druhej strane, to, čo je rizikom takejto reakcie je, že vlastne ten druhý má pocit, že moja potreba nebola vypočutá, alebo tá moja reakcia vôbec nebola braná do úvahy, bola zhodená zo stola tým, že bola vlastne nejako zľahčená tou srandou. Môže to dokonca ten partner vnímať ako nejakú iróniu, zmenšovanie jeho potrieb. Hej? A myslím si ešte aj to, čo som aj písala v diskusii, že otočiť niečo na srandu vo situácii, keď ste obidvaja v nepríjemných emóciách, vlastne podľa mňa ani nie je úplne možné. Že nikdy to nevyznie ako sranda, ale skôr sa to potom zmení na nejakú iróniu. Hej? A už to vlastne paradoxne potom prispieva k ešte väčšej turbulencii tých nepríjemných pocitov. Takže ďalšia otázka pre vás, milé ženy. Či máte skúsenosť, kedy ste mali komunikáciu, že obidve strany boli vypäté v tých nepríjemných emóciách, že vám tam ten humor nejako pomohol? Možno hej, akože netvrdím, že také situácie nemôže byť, určite áno, že proste niekto tam niečo šplechne a obidve tie strany sa zrazu začnú smiať a celé sa to uvoľní. A či ste teda mali aj takú situáciu, kedy ste ten humor možno použili, ale úplne to nefungovalo a že to vlastne ešte zhoršilo tú situáciu. Som zvedavá, aké sú vaše skúsenosti. No a ja opäť pripomeniem situáciu, pretože prechádzame postupne na citáciu reakcií jednej z vás, citáciu číslo 3. Takže žena povie, potrebujem byť chvíľu sama a muž na to reaguje, no tak to si mi rovno mohla povedať, že už so mnou nechceš byť. Emócie gradujú, obidvaja ste v nepríjemných emóciách a reakcia jednej z vás bola, po tých rokoch, čo sme spolu, už by som to nechala tak. To znamená, nejako by som nereagovala, nič by som nerobila, urobila by som si svoje, odišla by som. Je to vlastne podobné tej prvej reakcii. Je to niečo, čo môže zachovávať nejakú samostatnosť, kompetenciu tej osoby a zároveň aj pokoj, vyhýbanie sa konfliktu alebo neeskalácia toho konfliktu. Proste nejaká ochrana tých svojich potrieb, tých svojich záujmov. No ale zároveň je to aj niečo, pričom vlastne strácate možnosť otvárať medzi vami nejaké možno aj ťažšie témy a prehlbovať ten vzťah, hej? Podporovať ten vzťah. Pretože myslím si, že napriek tomu, že partneri sú spolu dlho, tak predsa len my sa meníme tým životom, aj tie naše potreby sa menia. A ak váš partner možno nemal potrebu vám nejako rozumieť v minulosti, možno teraz má, hej? Ale jednoducho chcem tým povedať, že takouto reakciou môže sa zväčšovať nejaká vzdialenosť alebo nejaká malá blízkosť medzi vami. Pokiaľ proste ako keby prehliadame nejaké reakcie toho druhého, ktorými nám možno nešťastne, ale dávajú najavo svoje potreby, tak ten druhý sa môže cítiť, že nám na ňom nezáleží, hej? Že môže tam mať pocit, že to nemá význam sa vlastne už ani ozývať, že vlastne ten vzťah nejako chladne, tí dvaja sa od seba oddelujú, tá komunikácia tam proste nefunguje. Tak je to vlastne asi z veľkej miery o tom, že nakoľko vy veríte tomu, že ešte môžete si nejakým spôsobom porozumieť aj po dlhoročnom manželstve, aj keď tam vidíte, že sú tam nejaké tendencie alebo vám to nefunguje, je to asi aj o tej viere. A ja si myslím, že sa to dá ako keby obnoviť hocikedy. No, asi nie úplne hocikedy, lebo niekedy proste je to už tak zničené, že to fakt nejde, ale že vo väčšine prípadov sa to dá obnoviť. Ale je to naozaj len o tom vzťahu a o tej komunikácii okolo toho a o vyjasnení si tých postojov, pretože veľa problémov vlastne vzniká z toho, že my spolu nekomunikujeme. Hej? Že vlastne ten druhý vôbec nevie, čo sa v nás odohráva. A
pri tej reakcii, že nechám to tak a odídem, tak ten druhý vlastne nevie, no tak naštvalujú to, alebo je to úplne už jedno, alebo hej, že nevie, že vlastne môže byť naozaj demotivovaný na budúce niečo hovoriť a možno práve tá reakcia, no tak mi rovno povedz, že už nechceš byť so mnou, môže byť takým ako bolestným výkrikom, že ja už fakt neviem, čo mám robiť, aby si ma nejako vnímala, hej, že vlastne je za tým nejaká potreba. Čiže ďalšia otázka na vás, ženy. Čo by sa tie, ktoré máte dlhoročný vzťah, čo by sa zmenilo, keby ste neprestali veriť v možnosť porozumenia, keby ste naozaj ako keby zachytávali tie partnerové vyjadrenia ako niečo, čo je prejavom jeho potreby. Hej? Nie ako niečo, čo je útok na vás, ale ako niečo, čo je prejavom, že aj on niečo potrebuje, že jemu sa niečo nepáči a keby ste verili, že sa to dá naučiť rozkľúčovať, pochopiť to a tým pádom sa vlastne k sebe približiť vzájomne. No a máme tu poslednú, štvrtú citáciu. Opäť opakujem, poviete partnerovi, potrebujem si oddychnúť, potrebujem si zľahnúť do inej izby, som unavená. Partner povie, no tak to už mi rovno povedz, že už vôbec so mnou nechceš byť. Emócie gradujú, obidvaja ste v napätí, obidvaja ste v strese. A reakcia, ktorú chcem teraz uviesť, je niečo v tom zmysle, že snažím sa povedať, že chcem byť chvíľu sama, ale snažím sa to povedať takým tónom, aby si ten druhý nemyslel, že je to jeho vina. Snažím sa maximálne to povedať takým tónom, aby to nebral ako, že je to jeho vina. A čo si z toho on už zoberie, to už je na ňom. To už je druhá téma. Takže zase, čo to prináša? Tento prístup, takáto reakcia nám môže priniesť nejakú takú jasnosť v tom zmysle, že viem, čo mám robiť, alebo mám jasnú stratégiu. Hej? A zároveň aj takú dôveru, že každý je zodpovedný za tie svoje emócie. To, ako zareagujeme my na nejaké veci, to nikdy nie je o tom druhom, to je vždy o tom, čo sa deje v nás, čo vlastne to, čo ten druhý povedal alebo urobil, v nás niečo spustilo. O tom by mohlo byť celé ďalšie vysielanie, takže nejdem do tejto témy hlbšie. Čiže dôvera, že každý nesie zodpovednosť za svoje pocity, hej, to je podporené takouto reakciou a takisto aj nejaká jasnosť tej komunikácii. Mám stratégiu, viem, čo chcem urobiť, viem, že chcem zabezpečiť ten správny tón alebo vhodný tón. A na druhej strane, keď sa pozrieme na to, čo takáto reakcia berie, kedy my sa snažíme ako keby nájsť ten ideálny tón alebo taký tón, aby druhý to nevnímal ako nejakú svoju vinu, tak to, čo nám to môže brať, je to, že keď sa budeme snažiť o nejaký ideálny, dokonalý tón, tak vlastne už to nebudeme úplne my autentické. Už to nebude úplne prirodzené. A zároveň je tam trochu riziko, že môžeme na seba cítiť tlak vlastne urobiť to vždy správne, alebo urobiť to dokonale, alebo nájsť tam ten správny tón. Keď hovorím o tom tóne, tak ten tón veľmi súvisí aj s našim postojom. Hej? Že veľmi záleží, že to najdôležitejšie je vlastne v hĺbke nás v tej komunikácii. Keď my si myslíme o tom partnerovi, že no, správaš sa ako malé decko, akože toto si mohol ušetriť, vidíš, že som unavená a ty mi tu takto vňukáš, hej? Tak nech nájdeme akokoľvek vhodný tón hlasu, pokiaľ tam bude tento postoj, tak to fungovať nebude a ten druhý to bude cítiť. Ale ak vnímame toho partnera ako, že tak on má teraz nejakú poznámku, ja to teraz fakt nevládzem riešiť, lebo som unavená, ale chcem sa k tomu vrátiť a chcem sa s ním o tom porozprávať, keď si trochu oddychnem, lebo očividne niečo potrebuje, tak ten tón vlastne prirodzene bude taký, aby on si to nevral osobne. Hej? Chcem tým povedať, že možno nie je úplne to najdôležitejšie sústrediť sa na ten správny tón, ale skôr vnímať tie svoje postoje. A pokiaľ tam máme ten postoj, že ten druhý je našim nepriateľom, tak aj to je často veľakrát o nás, pretože máme pocit, že on nás niečím ohrozuje. Že on robí niečo, čo vlastne v nás spúšťa nejaké nepríjemné emócie, ale často je to práve o tom, ako som hovorila, že my nemáme niečo spracované, že my máme možno nejaké neužitočné presvedčenie, že my možno tam vnímame v niečom nejaké ohrozenie a tak ďalej a tak ďalej. Takže opäť otázka pre vás, milé ženy, napíšte mi do komentára, že čo by ste si dovolili povedať druhému, keby ste verili, že ten druhý, že vlastne nie ste zodpovední za pocity toho druhého, že on unesie tie pocity. No a teraz mám pre vás pripravené nejaké reakcie, ktoré by mohli práve budovať blízkosť v tejto situácii. Opäť zopakujem situáciu. Manželka povie, alebo žena povie, potrebujem si zľahnúť, potrebujem si oddychnúť, idem do vedľajšej izby
a manžel povie, no tak, to si mi mohla povedať už rovno, že už vôbec so mnou nechceš byť, emócie gradujú, obidvaja sú v strese, otvára sa konflikt. Dajme si teraz pár reakcií, ktoré by mohli fungovať jednak na zmiernenie intenzity tých emócií, ale aj na to, že tá naša reakcia nebude jednostranná v tom zmysle, že hovor si, čo chceš, rob si, čo chceš, ja si urobím po svojom, lebo to samozrejme nebuduje žiadne pochopenie, ale práve naopak, stojíme si za svojimi potrebami, držíme sa svojich hraníc, alebo máme svoje hranice, ale zároveň tam ako keby otvárame trošku priestor pre toho druhého. Otvárame priestor pre toho druhého v zmysle, že si tu aj ty a viem o tebe. Hej? A mohlo by to teda znieť napríklad tak, že chcem s tebou byť, ale teraz fakt potrebujem načerpať. Chcem s tebou byť, ale teraz fakt potrebujem načerpať baterky. Alebo asi ti to nie je príjemné, asi si to nečakal, ale zároveň teraz fakt potrebujem chvíľu pre seba. Alebo teraz si potrebujem oddychnúť a keď budem mať energiu, tak ti poviem viac. Alebo nie je to o tebe, je to úplne o mne, fakt potrebujem na chvíľu odísť. Alebo teraz si potrebujem chvíľu oddychnúť, potom sa ti budem môcť venovať. Hej. Cítite asi rozdiel v tom, že to nie je už len o mne, hej, že je to o nás vlastne, lebo my máme vzťah, my máme tú komunikáciu, my patríme k sebe a preto vlastne do tej konverzácie, do tej vety, ktorá videli ste, že môže byť úplne krátka, ale nie som tam zahrnutá len ja a nie je to o mlčaní alebo o nejakom nachádzaní niečoho správneho, ale práve naopak o nejakej autenticite a o tom, že vlastne držím sa svojich potrieb a mám svoje hranice, ale zároveň mám aj rešpekt k tomu druhému a sú tam nejaké otvorené dvere odo mňa smerom k nemu. Čiže napíšte mi prosím ženy do komentára, či vnímate rozdiel medzi tými reakciami, ktoré som citovala a tými reakciami, ktoré som vám teraz dala ako príklady. Samozrejme tých príkladov sú tisíce, hej, a určite si nájdete iné svojimi slovami. Že či vnímate rozdiel v porovnaní s tým, keď treba len si pomyslíte svoje, alebo nereagujete, alebo to otočíte na srandu, alebo sa snažíte o nejaký ten vhodný tón v porovnaní s tým, čo som pred chvíľočkou spomínala. No a ako som hovorila, možno ste si vlastne uvedomili, že ten rozdiel je najmä v tom, že je to o vnímaní toho, čo sa deje, o vnímaní nejakých pocitov, ale najmä potrieb, či už mojich, alebo tých partnerových, ale zároveň aj o nejakej empatii, o nejakej otvorenosti a z veľkej miery o autenticite, o prírodzenosti. No a ak cítite, že by ste chceli vedieť používať takéto vety, nemyslím tým ako strojovo, ale prirodzene vo svojom jazyku, vo svojich slovách, že by ste proste chceli vedieť reagovať takto, že vlastne otvárate dvere k tomu druhému a zároveň si držíte tie hranice a naplňate si tie svoje potreby, lebo napríklad tá potreba oddychu je pre vás fakt teraz v tejto chvíli taká dôležitá, že vám na nej záleží a ste rozhodnuté si ju naplniť, tak vás pozývam do môjho nového kurzu, ktorý sa volá Povedz to. A ten kurz bude presne o tom, ako sa naučiť hovoriť. A ten kurz bude presne o tom, ako sa naučiť hovoriť tak, aby ste si naplnili svoje potreby, aby ste si držali svoje hranice, ale zároveň s rešpektom k druhým a hovoriť tak, aby ste budovali pochopenie, spojenie s tými inými. Samozrejme, miera blízkosti spojenia, taká primeraná blízkosti vášho vzťahu s tými ľuďmi, s ktorými komunikujete. Ale to všetko je v tom kurze obsiahnuté. Kurz bude čoskoro prístupný, ja už s ním finišujem, tak tie, ktoré by ste mali záujem, napíšte mi do komentára buď kurz veľkým písmom, alebo povedz to veľkým písmom. A keď bude kurz hotový, ja sa vám ozvem. Neozvem sa hneď, ale ozvem sa za pár dní, pretože už, ako som hovorila, s ním finišujem. Zároveň vás poprosím, aby ste mi napísali, či ste v tomto videu pre seba niečo našli. Či vám niečo tak zacvaklo, či ste mali nejaké nejaké uvedomenie. Ak áno, napíšte mi, veľmi rada sa pozriem na to, čo vám treba pomáha, pretože mne to potom zase dáva nejakú motiváciu a inšpiráciu do ďalších vysielaní. Tak, budem sa na vás tešiť, milé ženy, na budúce pri ďalšom vysielaní a želám vám krásny zvyšok dňa.